Ja som povedal Ficovi, nech vládne aj sám s Pellegrinim. Pán Danko, posledná otázka. Vy ste nespokojní v koalícii? Vidíte, že úbohosť toho prístupu je v tom, že vy sa snažíte naznačovať, že ako keby Danko chcel koalíciu rozbiť. Ani nie, ale z toho, čo ste aj povedali, že nech si Pellegrini vládne s Ficom sám, tak... Chcete slovenský výraz? Som nasratý. Rozumiete? Som nasratý. Ja som nešiel do vlády preto, aby Pellegrini 3 mesiace bol alibista a stal sa prezidentom. Mne niečo iné pri koaličnej zmluve bolo deklarované. Ja keď sa pýtam, či Pellegrini, kto bude šéf Hlasu, kto bude šéf parlamentu, my sa nehráme. Ja nebudem opäť 3 roky chodiť po výsluchoch kvôli šialenému Matovičovi alebo Sulíkovi. Že Pellegrini je liberálny politik. Lebo teraz ste povedali, že láka PSK. Ale veď ho lákajú a vždy ho budú lákať. Ja s Čaputovou nechodím piť kávu ako Pellegrini. Ja ho nepoznám, nikdy s ním kávu som nepil, ani piť nebudem. Je treba vnímať tých ľudí, ktorí sa vezú na tej vlne emócií ľudí, ktorí na základe emócie vlny robia politiku. Chcete slovenský výraz? Som nasratý. Rozumiete? Som nasratý.